Zamýšľali ste sa niekedy, že či vo svojom okolí máte nejaké podniky, ktoré nemajú absolútne žiadne hodnotenia? Neviem ako vy, ale ja áno. A dnes idem celý deň jesť v podnikoch, ktoré majú úplne že minimálne hodnotenia a zistíme, či to je všetko prepadák, alebo či nájdeme nejaký hidden gem. Prvou zastávkou je Boka Bratislava, ktorá má len 7 hodnotení, ale za to 5 hviezdičiek. Poďme sa pozrieť prečo. Tento podnik vlastní jeden veľmi milý manželský pár a majú to otvorené zhruba 2 mesiace. Boka Bratislava sa nachádza na Priemyselnej ulici v Bratislave hneď oproti Lidlu. A dokonca tu predávajú aj naše obľúbené dirty produkty a ich krémom plnia svoje pečivá. Sladké pečivá sú totiž ich špeciality. Máme tu, že toskánsku omeletu a viedenské parky. Poviem vám takto, ja som takéto parky nemal asi od strednej školy, čo je hodne dávno. A tu v tejto omelete máme, že parmezán, paradajky, zelenina, pečivo. Pečivo sme dostali takúto nadýchanú, krásnu mekučku fokaču, takže poďme sa do toho pustiť. Povedzte mi, ste tým parky s horčicou alebo s kečupom, lebo ja rozhodne s horčicou. Moja žena je kečupista, ale ja si myslím, že by mala skúsiť aj tú horčicu. Horčičista. To je ono. Na zdravie. Výborná. Omeletka, ten parmezán je tam úplne super. Ale čo ma najviac teší na tom, že bežne nedostaneš k omelete, že fokaču. Ale že vôbec nie je takúto čerstvo nadýchanú. Takže ideme otestovať. Ako sladkú bodku tu máme takýto flat croissant, ktorý som nikdy nemal a vyzerá to fakt halúzne. To je normálne rozrolovaný croissant s ovocím a s nejakým krémom. To je výborné. Ja neviem, či to je ako nejaké mascarpone, alebo šľahačka, alebo vanilkový krém, alebo čo. Neviem to identifikovať. Ja nie som krémový profesionál. Možno moja žena bude vedieť. Mega ma zaujímalo, že či to, keď spravíš flat croissant, či to ako keby nezničí tú podstatu croissantu, že má byť taký akože nadýchaný, ale proste croissantové cesto je za mňa asi úžasné v akejkoľvek forme, lebo je to fakt dobré. A ten krém bude podľa mňa nejaký ako keby základný maslový, alebo také niečo, že je taký neutrálny, ale je to veľmi také fresh. No, Boka Bratislava hodnotíme veľmi pozitívne, či už obsluhou, priestorom alebo jedlom, takže ja by som dal kľudne, že 9 z 10. Čo si myslíš ty? Ja si myslím, že to bolo úplne skvelé. Hlavne sú otvorení 2 mesiace. Majú to neskutočne zlatí a veľmi sympatickí manželia, ktorí si povedali, že ideme robiť niečo, čo nás baví a zameriavajú sa na sladké veci a hlavne croissantové veci. Nabalili nám ešte, toto sme nedojedli, nechali sme si to neskôr, ale toto je ešte New York Roll s pistáciou a malinou a toto je klasicky neplnený croissant, na ktorý sa brutálne teším, lebo ja mám takú croissantovú obsesiu. Za mňa súhlasím s hodnotením. Veľmi dobre, isto, príďte. Vyskúšajte. A my sa ideme vydať na ďalšiu destináciu, ale predtým sa idem ostrihať, lebo už som taká ovečka. Nečudujte sa, že budem ostrihaný, to neznamená, že to točím iný deň. Len sa proste idem ostrihať, lebo už mám fresh cut, shoutout Alica, be gentleman a my sa presúvame na ďalšiu destináciu. Nachádzame sa vo Fresh Markete, je to úplne, že vzadu zašité, sotva sme to našli. Podnik St. Paul Creperie, čiže nejaké palacinky na slano, na sladko, majú len 2 hodnotenia, ale 5 hviezdičiek. 5 hviezdičiek, tak sa poďme pozrieť na to, že prečo. St. Paul Creperie Crêperie nájdete vo Fresh Markete na 2. poschodí úplne vzadu. Skoro sme to ani nenašli. A podobné slavné palacinky sme mali s Andy aj vo Francúzsku v Nice, ale bolo to trošku na iný štýl. No a tieto sú dokonca aj bezlepkové, čo je úplne že super, ale platí to len na tie slané, takže tie sladké, I'm sorry, tie si asi nebudete môcť dať ten, kto máte alergiu na lepok. To sú tak obrovské kusy palaciniek, ja som si myslel, že to bude menšie, ale to je riadne veľké. Ale vôbec by to nevedel, lebo som už strašne hladný. A začínam slanou. Vajíčko. Také, aké ho máš rád? Ňam. No počkaj, jak si to mám nakrojiť? Jaká je chrumkavá. Tie kraje sú také chrumkavé. To bude dobrota. Fakt neviem, jak to mám ale zjesť. Moment. Zahryznem do tej chrumkavej, aby ste počuli. Ňam. Výborné. Dnes to asi chytím takto. Presne som čakal, že to bude takto chutiť. Proste nie je to nič špeciálne chuťovo, ale je to dobré. Proste tým, že je to také základné basic, tak akože vrátil by som sa sem. Púšťame sa rovno už aj na sladkú bodku, čo je vanilková zmrzina, opečené banány, alebo teraz karamelizované a asi nejaká čokoládová poleva. Toto bude viac mäsí, takže to už jesť rukami asi nebudem. Cheers.
tohto úprimne až tak odpečený nie som. Akože je to dobré, ja som možno len vyberavý, ale je to fajn, ale tie moje si asi urobím lepšie. Right. Ale nie, vravím, nie je to zlé. Možno keby máme jablko karamel, tak som úplne, že v 7. nebi, hej. Ale tieto zrovna mi moc neberú. Hej, také, neurazenie na tým. Keďže je Andy ešte stále chorá, tak na ďalšie dobrodružstvo sa budem musieť vydať sám, ale to nevadí, mám so sebou statív. A každopádne sme na ďalšej destinácii a bude to také, že akože už som mal sladkú bodku, ale však sladkých bodiek nikdy nie je dosť, takže ideme ďalej. Hey yo, what the heck? Ďalšia zastávka je zmrzlina Kremaloza, ktorá má len 3 hodnotenia, ale z toho 5 hviezdičiek, takže poďme zistiť, prečo je tomu tak. Dobrý. Chcem sa opýtať, dá sa platiť aj kartou? Iba hotovosť. Budem musieť niekde vytiahnuť hotovosť, čo neviem kde, ale že vraj tu niekde vzadu by mala byť Tatra banka. Sice Tatra banku nemám, ale malo by to ísť aj tak. Tak, som tu. Ktorá je taká, že najpredávanejšia u vás? Tak vyskúšam jednu tu Kinder do kornútku malého. Ďakujem. Koľko? Áno. Euro 50. Mám zmrzlinu, dáme taste test. Pohode. Zmrzlinu Kremaloza nájdete na Herlianskej 43, ale akože to prostredie asi hovorí samo za seba. Moc som sa tam necítil dobre a nemal som ani veľké očakávania, no a tak to aj dopadlo. Ak vám mám pravdu povedať, ak je to asi najhoršia zmrzlina, ako som kedy mal. Kto by to bol povedal, že sa dá niečo pokaziť na obyčajnej smotanovej zmrzline. Proste je to, chutí to jak z obchodu, proste také obyčajné, také, že nemá to vôbec žiadnu kinder chuť, je to proste len smotana s trochou čokolády. Akože som dosť z toho sklamaný. Moving on, budem to musieť niečím zajesť. Som pri medickej záhrade a pôvodne môj plán bol ísť do tejto reštiky, teda podniku alebo food trucku Raclette, ale tento nie je, no našiel som tu úplne iný, ktorý má, že len jedno hodnotenie. Sice som už toto mal, tieto hranolky, ale kvôli videu to musím spraviť. A ja by som vás poprosil jedny tie chicken savory hranolky. Belgické autentické hranolky nájdete v medickej záhrade. Majú to vraj otvorené už rok, no prekvapila ma len tá jedna recenzia. Sú to vlastne typické belgické hranolky, ktoré sú hrubšie než tie bežné a sú dvojito vypražané v hovädzom tuku, podávané v papierovom kornutku, i keď teraz som ich mal v myštičke, ale asi kvôli tomu mesu. Hranolky máme kúpené, ešte sú dosť horúce, ale vyskúšam ich. Aké budú? Vychutené to je, že extrémne dobre. Fakt to hrá veľmi dobre chuťami. Cítiť, že hranolky sú kvalitné a akože ja tu asi nemám úplne, že čo vytknúť. Myslím si, že kvalitka. Akože nie je to vec, ktorú by som si teraz vedel predstaviť jesť každý deň alebo nejako často, lebo je to dosť masné, je to vypražané predsa len. Ale ako raz za čas si dať nejaké takéto fajné hranolky naložené s tým mesom, akože why not? Toto by som hodnotil asi tak 8 z 10. Solidných 8 z 10. Jo. Toto je tak krásny ultimátny chill aj s týmito hranolkami. Len čo to ničí, je tam tá stavba vzadu. To je proste niečo, ako keby ideš cez víkend na chatu a niekto ti tam vrta, bíli, kosí, neviem čo všetko robí, keď to môže robiť cez týždeň. Akože toto je iný prípad, ale proste, no chápeš. Chceš si oddychnúť a je tu hluk. Som kúsok od posledného podniku a to bude večera. Nachádzam sa v Horskom parku a je to niekde ako pri nejakej škole, neviem, či to je univerzita, vysoká škola alebo čo. Každopádne je to niekde tam hore, tam musím ísť. Či si to viem objednať, aj keď nie som študent, tak podľa mňa hej, lebo majú to aj na Bolte, takže idem to vyskúšať. Musím ísť hore po schodoch a včera som absolvoval leg day po dlhom čase, lebo som mal trošku problém s krížami a je tu 1 000 000 schodov. Toto je údel youtubera. Musím chodiť dvojnásobok viac krokov. Akože vonku je nádherné, ale dosť začalo fúkať, čo je hodne nepríjemné. Mal by som byť už kúsok od toho, tak dúfam, že to nájdem. Ci brďo. Je to tu mega pekné. Sledujte. Ci brďo. Joj, teraz ešte ak slnko svieti, tak je tu krásne. Sú tu nejaké ihriska. No, ale stále musím ísť rovno a dúfam, že to nájdem. Lebo trošku mám stres. Dúfam, že mi to dajú, aj keď nie som študent. Fakt. Bo keď nie, tak budem asi večer o hlade. Práve som zistil, že som na mieste, kde byť nemám, lebo nie som študent, takže som si to dobre myslel. Trošku som mal takého tušaka. Počkaj, idem tady, ale nemám ísť pešo. Stretol som jednu pani, ktorej som sa pýtal, či tu môžem byť. A tá bola trošku taká prísnejšia na mňa, neviem síce prečo, že ja som bol chiller, ale tak nevadí. Vravela, že tam nemám byť a že ma tam nepustia ani cez vratnicu a tak ďalej. Akože z druhej strany bol vchod, kde som teoreticky mohol ísť, ale tak nebudem robiť problémy. Povedala mi, nech tam zavolám, tak som tam zavolal, objednal som si pizzu a za 15 minút to mám, takže sa zatiaľ idem asi prejsť.
Uvidíme. Zjem to v aute. Zdravím, áno. Hotovosť, áno. Kto? 9,90 ste vraveli. Tak mám presne. Moc. Ďakujem a tých 10 centov je teda vašich. Majte sa pekne. Ďakujem, dovidenia. Welcome to my pizza eating in the car. Yes, this is the pizza that I ordered. Yes, please. This is the pizza that is chicken with cheese and kukurica and niva. Yes, please. So let's go taste. Oj, moja pizza skoro spadla. No dobre, akože vyzerá dobre. Fakt ako, nečakal som. Horúca. Huh? Oh damn son. Damn, son. Ty kokos, čo ti pere, to je fakt dobrá pizza. Auč. Horúce. Akože je dosť cesnaková na mňa. Ja nie som moc cesnakový typek, ale ako vychutená dobre, to cesto je príjemné, je mekučké, tie konce sú také crunchy a stála, že 9,90, čiže 10 €, ako podľa mňa oproti niektorým iným piciam, ktoré stoja aj viac, tak akože, no fajne. Idem si to len zjesť domov za mojou žienkou a hlavne za chvíľku začína Survivor, takže chápeš, musím pozerať reality shows, to je moja robota. Inak, keby ste chceli niekedy, že by som reagoval na Rúžu pre nevestu na TikToku, tak ja nemám problém, aby som sa rád vyjadril, lebo tento rok je to, že strašný bizar. Je aj dosť slaná tá pizza, inak som si uvedomil teraz. Je mega slaná. Tutá niva. Fakt mega. Ale už je so mnou, takže už to je dobré, lebo ja som sladká, tak tie slaná, tak si to budeme. Aby som zhrnul nejako ten deň, tak myslím si, že najlepšie za mňa boli asi raňajky a večera. To som fakt akože nečakal na to, že to malo tak malo hodnotení. Topka. A najhoršie bol asi tá zmrzlina. To bol... Ja nechápem, čo sa dá pokaziť na obyčajnej zmrzline. Akože... Hlava mi to neberie. Každopádne, myslím si, že je fakt super dať vždy šancu aj podnikom, ktoré majú málo hodnotení, alebo keď sú tam aj nejaké horšie recenzie. Nikdy neviete, či sa nezmenili v priebehu tých rokov, odkedy tie recenzie tam pribudli. Ak máte ešte vy nejaké tipy na nové podniky, alebo podniky, s ktorými máte zlú skúsenosť, alebo že sú fakt, že majú minimum hodnotení, tak mi dajte do komentára vedieť, alebo mi napíšte na Instagram a ja sa na to rád pozriem. Ďakujem, že ste si toto video pozreli a teším sa na vás pri ďalšom nejakom inom podobnom videu. Neviem, jak som to chcel povedať, moja žena to hovorí lepšie, tak čaute.